No, len sa smej, ty. Ďakujem ti. Ďakujem ti, Mirka. Myslím, že všetko si povyberala. Nebudem pípať na letisku. Chystáš sa niekam cestovať? Nie, ale mohol by som. Mohol by som odísť na kraj sveta od týchto ľudí, kvôli ktorým prídem o zdravie a možno aj o život. No, ňaňku, však ja som to neurobil na schvál. No. Vlastne, keby si urobil naschvál, vyzeral by si ako chlap. A tak len na haňbu. Prestaň, prosím ťa, nepreháňaj. Ale, Mirka, tebe je dobre, ty máš dcery. A ja? Aha. Popozeraj sa na týchto dvoch mamľasov. Jeden nejde na polovačku, lebo on neublíži zajačikovi. A druhý? Zašpiniem tenisky. A čo som teraz ja urobil zle? Celý si ako si zle. Ale nechaj chlapca na pokoji. A jedného, aj druhého. A nie, že ich ešte niekedy dostaneš do nebezpečia. Ja? Oni sami o sebe nebezpečenstvo. Ale ja nechcem prísť o žiadného z vás. To dneska zádok, zajtra hlava. A čo budem robiť ja? Budem vdova? Takáto mladá. No, mladá ako mladá. Tak, a dosť. A stačilo. Ja takýto život už nechcem a nebudem znášať. Ale... Čš, to je Zorka. To je Zorka. Ano, Zorka.